Pracujem na fakulte chemickej v UT v Brne. Čomu sa venujem? V podstate pokračujem na téme od svojej dizertačnej práce a to je modifikácia biopolymerov, lepšie povedané bioplastov, tak, aby boli použiteľné v praxi. Konkrétne sa venujem biopolymerom ako bakteriálnej celulóze, lignínu a polyhydroxyalkanoátom. Ja som po svojej dizertačnej práci pôsobila 11 rokov na univerzitách v Rakúsku a presunula som sa na výskumný súkromný inštitút, kde bolo perfektne. Mala som trvalú prácu, všetko bolo super. Vlastne nebolo nič negatívne, ale ja som dosť nervózna z toho, keď robím veci, ktoré nie sú úplne inovatívne a nemám úplnú slobodu v tom. Takže, i keď nemôžem tvrdiť, že som nemala slobodu, ale to bolo niečo, že som chcela robiť mimo programu. No a JTMM, program ma v podstate nakopol, že dobre, napíšem projekt, ktorý mi umožní prísť do Brna k týmu, ktorého poznám len z publikácií. A to bolo na tom pekné, že som išla vlastne do neznáma a ešte si každý ťuka na hlavu, prečo z Rakúska do Brna. Ja som sa dočítala v publikáciách, že je tu úžasný tím profesorky Márovej a neskôr profesora Obruču, ktorí práve syntetizujú tieto mikrobiálne polyhydroxyalkanoáty. A ja keďže som polymerný chemik, tak toto som nevedela. A to ma zaujímalo, ako to vlastne je. Ako to je vlastne s tou syntézou. A tak sme vlastne sa dohodli, že podám tento projekt a ak vyjde, tak prídem do Brna a teda uvidím, ako to robia a naučím sa to. A zase ponúknem niečo im, čo viem ja a skúsime takto multidisciplinárne pracovať. No a potom som ten projekt dostala a som sa zľakla, že aha, ja mám odísť z Rakúska, veď to je úplná blbosť. A potom si hovorím, dobre, na 3 roky naučím sa nové veci, že ako považujem ich za výborný tým. Tak som išla na 3 roky s tým, že sa vrátim. No a som sa nevrátila, lebo som sa tu udomácnila. Na fakulte chemickej som dostala možnosť vytvoriť si vlastný tím. Nie len urobiť tú spoločnú vedu alebo ten projekt zrealizovať, ako sme sa dohodli, ale ponúkli mi aj možnosť učiť, ponúkli mi možnosť viesť študentov, bakalárske diplomové práce a vytvoriť si vlastný tím aj do budúcna brať študentov na dizertácie. Ukázali mi, že so mnou počítajú a dokonca ma podporovali v zmysle, ktorom som si ja moc neverila, a to urobiť profesúru. Takže to bol taký vlastne pre mňa moment, že som pochopila, že so mnou naozaj rátajú a že som tu doma. Najväčší dojem to, že sme sa mohli vždy obrátiť vlastne s nejakými otázkami. Ja by som ešte zmenila 2 veci, ktoré ma prekvapili a ktoré som nečakala. A to, že najprv také osobnejšie, že Brno je také československé mesto, čo sa v podstate nikde nepíše, ale človek sa tu cíti doma, ako doma. A druhá vec je, že takto ako doma som sa cítila aj na fakulte chemickej hneď od začiatku. Že tá atmosféra je taká priateľská, podnetná. Nie, že by nebola nejaká konkurenčná, to je, ale zároveň človek nie je v strese. Pre mňa je veľká výzva dokončiť to, čo som začala. Pokračovať ďalej, zase v ďalšom, počujem niečo nové, alebo pre mňa nové a už to chcem začať. Hovoria o mne aj, že som workoholik. To keď som počula toto označenie, tak som si povedala, aha, tak to musím troška zmeniť, takže sa snažím nebyť workoholik. Pre mňa je asi to najväčšia výzva. To, že veda je mojou cestou životnou, som vedela už od detstva. A hoci sa na to nepamätám, moja mama to vie a povedala mi, že už ako dieťa si mi tvrdila, že budeš vedkyňou, že budeš pracovať v laboratóriu, ako tá pani, čo sme videli v dokumente. Na vede ma baví to, že aj keď máte odpoveď na otázku, tak to nie je odpoveď. Stále sa vynárajú nové a nové odpovede a experiment vám ukáže určitý pohľad, niečo vám nevíde, to vám otvorí ako príležitosť. Keď ste dosť trpezliví, ja si myslím, že trpezlivosť je najdôležitejšia, stále opakovať veci, ktoré vám nevychádzajú, keď ich máte v hlave, že by mali výjsť, a tá veda si nájde akoby sama tú cestu, otvorí vám tú cestu
a vy nájdete odpoveď. Aké ocenenia som získala? Rada by som sa s vami podelila s niekoľkými. A okrem toho, že som dostala profesúru v Českej republike v oblasti makromolekulárnej chémie, ma veľmi teší, že som dostala tento rok projekt od Grantovej agentúry Českej republiky Gačara, ktorý mi umožnil pokračovať v téme výskumu biodegradovateľných polymérov pre použitie v medicíne. A za to veľmi ďakujem. Mala som to šťastie, že som dostala viaceré ocenenia. Také najdôležitejšie pre mňa, ktoré ma posunulo, bolo v roku 2014 v USA od organizácie BEPS. To je Biopolymer Environmental Polymer Society. Je to organizácia, ktorá sa zaoberá výskumom biodegradovateľných polymérov. A toto ocenenie ma posunulo ďalej nielen kariérne, ale aj osobnostne, lebo som tam stretla úžasných ľudí, s ktorými teda som v kontakte. Programy, ktoré ponúka IECMM a podobné organizácie, sú veľmi dôležité podľa mňa preto, lebo ponúkajú podporu vedcom skôr, ako majú výsledky. Podporu slobodu v experimentovaní, hlavne ľudí, ktorí začínajú vo vede. S dovolením by som si ponechala možnosť povedať mladým ženám, ktoré rozmýšľajú o tom, či vstúpiť alebo nevstúpiť do vedy z hľadiska kariérnych možností a naplnenia, aby to urobili, ak majú ten pocit, pretože je už dávno pase to, že by veda bola nejaká ohraničujúca a že žena musí zostať, ja neviem, slobodná alebo bezdetná, aby sa mohla naplno venovať. Chcela by som ich podporiť v tom, aby išli do tej vedy, keď majú ten pocit, aby išli za svojím snom, aby sa nelimitovali a aby verili tomu, že ten profesijný život sa dá sklbiť s osobným životom, už v tom, čo chcú. Možno to pôjde troška pomalšie, ale možno hlbšie. Čo sa týka mojej budúcnosti profesijnej, tak by som rada pokračovala v tom, čo robím. To znamená venovať sa výskume biopolymérov, modifikácií, tak, aby boli aplikovateľné v praxi a aby tá veda bola prepojená do praxe čo najlepšie, alebo najhlbšie, alebo najrýchlejšie. V tom vidím také rezervy u seba. Nechcem teda komentovať niekoho iného, u seba. A chcela by som pokračovať v prepojení vedy s výukou a mentoringu mladých ľudí. České vedecké prostredie ide dobrým smerom, ale čo by som si prijala je, aby bolo viac financií, menej byrokracie a aby sa verilo mladým ľuďom, ktorí ešte nemajú výsledky v znaku impact faktor a čo ja viem čo, získané projekty, ale majú perfektné nápady.